Ako ste si všimli, tak Martin nemohol dojsť, ale máme za neho adekvátnu náhradu, pretože toto kolega sa čisto zhodol okolností, volá tiež Martin, ale nie je tu náhodou. Chceli by sme vám približiť jeden zaujímavý projekt. Dvaja chalani sa rozhodli, že idú iba tak okolo sveta na Škode 1000 MB sme cestovali. Nejakých 8 mesiacov sme šli na staré MBčko z roku 69 a prešli sme nakoniec nejakých 36 000 kilometrov cez 20 štátov, 4 svetadiely to boli. Čiže kvázi cesta okolo sveta, dá sa povedať. No, bola to cesta, vlastne vyrazili sme na východ, vrátili sme sa zo západu, že sme urobili ten kruh. Kedy padlo to rozhodnutie, že no ideme? Bolo to klasika, proste sedíte vo vode pri pivečku a že ideme do toho? No presne tak to bolo, ako hovoríš. A to je podľa mňa tak vznikne veľa takýchto zaujímavých nápadov, ale málo kto dotiahne do konca. No a opíš nám trošku akú trasu, ktorou ste išli. My sme vlastne vyrazili smerom na východ, to bolo v septembri, išli sme cez Slovensko, potom na Poľsko, na tie pobaltské štáty, cez Estonsko sme prešli do Ruska. Tam vlastne začala tá naša ruská odisea, trvala 2,5 mesiaca, keď sme prešli vlastne európsku aj azijskú časť Ruska až do Vladivostoku. Odtiaľ sme sa preplavili do Južnej Korei, z Južnej Korei potom do Severnej Ameriky, do Sietlu a potom po západnom pobreží sme šli vlastne až do Mexika, štáty Strednej Ameriky. Odtiaľ sme sa zase preplavili predposledný krát do Kolumbie, to bola potom Kolumbia, Venezuela, Guajana, vlastne ešte Brazília bola medzi tým. V Gáne sme v Južnej Amerike skončili, odtiaľ sme sa preplavili posledný krát, to bolo do Belgicka a z Belgicka sme došli naspäť do Olomouca, odkiaľ sme vyrážali pred 8 mesiacmi. A už keď ste sa rozhodli, tak ako ste získavali nejak peniaze, financie na to, sponzoring a tak ďalej? No, tak my sme samozrejme žiadne peniaze nemali vôbec, takže my sme skôr boli v mínuse ešte, keď nás tento nápad úžasný nápadol. A potom sme skúšali práve oslovať rôzne firmy s tým, že väčšinou sa nám podarilo získať nejaký materiál skôr než peniaze, ale podporilo nás potom aj mesto Olomouc a nejaké kompanies nám dali aj peniaze, takže sme dohromady dali, premýšľam, asi 2/3 rozpočtu sme nakoniec dali dohromady v peniazoch takto sponzorských a zvyšili sme si potom popožičiavali. To potom trvalo nejaké 2 roky, než sme to celé pripravili a nejaký rok a pol sme pripravovali skôr akoby tú trasu, zisťovali sme, kaďaľ sa dá ísť, kde nám dajú víza, kde sú nejaké problémy, treba legislatívne, akože, že by sme tamto auto nemohli viesť. To sa nakoniec aj ukázalo, že my sme pôvodne chceli ísť cez Čínu a na juh a cez Austráliu a to sa ukázalo nemožné, pretože by sme museli obísť Čínu a cez Irán sme sa neodvážili. A ako sa správalo auto cestou? A tak auto sa volá Julia ináč, tak sme ju pokrstili. Naša MBčka mávala svoje dni samozrejme. Záležalo na tom, že aké boli cesty dobré a keď boli zlé, tak Julia sa štorcovala tiež. Takže sme tak každých 500 km, hlavne v tom Rusku, sme väčšinou stáli s nejakou poruchou a museli sme sa v tom babrať. A tak napríklad v Amerike poslúchala, takisto v Európe už nebol problém potom. No okrem toho, že tá idea vznikla pri pive, tak ako to vlastne vzniklo? Že čo bol popud, aby ste to vôbec spravili? Takže my sme už predtým, tak ako každý po vlastnej osi, precestovali nejaké tie štáty. Aj v niektorých sme už boli, ktoré sme potom navštívili na tej MBčke. A práve sme niekde sedeli, vravali sme si, kde sme boli, kam sme sa chceli ísť pozrieť a nejak sa nám tých štátov nahromadilo hrozne moc. A vravali sme si, že by sme to skúsili jedným ťahom. A napadlo nás potom, že najlepšie možno fakt si zobrať nejaké auta, aby sme mohli sa ísť pozrieť kamkoľvek budeme chcieť a boli tak viac menej nezávislí. A my sme v tom aute aj spávali, takže sme tým vyriešili zase ďalší problém. Veľa ľudí si myslí, že auta, neviem, staršie ako 20-30 rokov, že s tým sa dá dojsť maximálne do Teska a naspäť. Tak čo ste mali, aké najväčšie problémy s tým autom, ako poruchu a podobne? No asi najzávažnejšie, nám tam zlyhali brzdy, to bolo v Venezuele, to sme mali fakt veľkú havarku, kde na križovatke asi o polnoci sme narazili do autobusu, pretože sme to už nemali ako ubrzdiť, ani ručná brzda nefungovala. A to zase proste bolo tým, že tie cesty neboli dobré, takže sa tam vlastne vytrasla hadička, čo by sa mohlo stať aj na novom aute. Ale celkovo veľakrát sa stalo, že bolo auto úplne nepojazdné pri nejakej poruche, alebo väčšinou to boli nejaké somary, nejaký výfuk a podobne? Väčšinou bolo fakt nepojazdné. A mali ste niekedy takú krízu, že už vykašľal by som sa na to a že ideme naspäť a kašleme na to, nejaký taký moment?
Nie, nikdy sme to takto nevzdávali, vždycky sme vedeli, že pokiaľ to auto pôjde, pokiaľ fakt nezavaríme, tak musíme ísť ďalej. Pokiaľ funguje mazanie, pokiaľ funguje chladenie, tak vlastne sa dá furt ísť ďalej. Doma, že ten jede, alebo tak nejak sa to hovorí, myslím. A si hovoril, že ste mali celkom problémy pri príjazde do Spojených štátov, že tam colníci vám robili nejaké prúsery. No áno, to bolo... My sme vlastne doleteli a Julia došla na kontajneri. Si pozreli tú históriu vlastne toho auta, že to bolo v Kórei, predtým, že to bolo hlavne v Rusku, to ich asi nejak vystrašilo, že kto vie, čo tam môže byť na palube schované. Takže Julia išla do karantény a takmer 14 dní sme ho nemohli dostať vonku odtiaľ. Tam v tej karanténe ho dávali práve pod rentgen, robili tam nejaké chemické rozbory, našli tam nejakú zeminu ešte, nejaké semiačka trávy, takže to bol obrovský problém. Tam to bolo také hodne zúfalé už. No a že idete po ceste a zrazu nie je, tak to sa často stávalo? To sa stávalo hlavne v Rusku. Tak tam je to tak, že treba aj tie mapy, ktoré majú Rusi s tými cestami, tak tie cesty tam budú až zajtra, ale... Takže tam vlastne ideš podľa mapy a zrazu tá cesta akoby na mape stále je, ale pre teba už fakt nič nie je. To je Amurská diaľnica sa volá ten úsek, kde vlastne ešte to furt nemajú dostavané, to je jediná spojnica západu a východu zeme. A je tam úsek cez 1000 km, kde vlastne nie je asfaltová podložie a tam vlastne funguje akorát tá transsibírska magistrála na tých autách. My sme šli 20-kou, 30-kou a ten úsek tých 1000 km sme šli cez týždeň. A to sme šli skutočne od rána až do večera. Takže tam človek prešiel nejakým jarkom a takou polňačkou, ani polňačkou by som to asi nenazval, ale tak je to oficiálne diaľnica, má to štátu diaľnice. Myslím, že pred nejakými 3-4 rokmi to prezident Putin otvoril oficiálne tú diaľnicu. Nestalo sa vám niekedy, že ste fakt potrebovali zúfalo niečo opraviť, čo ste mi nevedeli a nikto vám s tým nevedel pomôcť? To sa nám stávalo hlavne na začiatku, ale vždy sa nejaká pomoc našla. No. My sme vlastne, keď sme vyražali, ja som študent žurnalistiky, Michal psychológie, čiže my máme takto obe ruky ľavé. A keď sme vyražali, to sme vlastne vôbec nevedeli niečo o tom aute. Mali sme takú knižočku akurát, že údržba a opravy škody 1000 MB. A to bolo naše jediné know-how, ktoré sme si viezli ako do toho podniku. A... Keď ste boli psychológ a žurnalista, tak ste mali tú správnu zostavu na spracovanie ľudí, aby že poď môj, toto mi správa. To nakoniec aj dopadlo, vždycky sme nakoniec niekoho našli, kto nás tým pomohol. A tak postupne sme sa práve naučili, ten prvý mesiac bol dosť zúfalý, to sme skutočne nevedeli, čo s čím proste súvisí a čo má byť na čo napojené. Ale tak, jak tie poruchy sa reťazili na seba a potom sa niektoré opakovali, tak sme si už väčšinou vedeli ku koncu upraviť všetko sami. Čo je také podľa teba najkrajšie miesto alebo najkrajšia lokalita, ktorú ste navštívili? Ja viem, je to celkom relatívny pojem, lebo rôznym spôsobom môžu byť tie mesta pekné, ale tak vymenujem, možno aj viacej pokojne. Mne sa veľmi páčilo, to sme teda nešli na aute, to bol vlastne Karibik, kde my sme vlastne poslali Juliu na lodi a my sme išli na Plachetnici. To bolo nejaké 14 dní, tak tie Karibské ostrovy, tak to je niečo úžasné, hlavne pre Európana, je to také hrozne nezvyklé. To sa mi páčilo fakt veľmi, Michalovi sa to páčilo menej, lebo zvracal celú cestu. Potom mne sa páčilo ešte to práve západné pobrežie Severnej Ameriky je fakt krásne. My hovoríme stále, že keď sme to proste dokázali, proste my dvaja s Michalom, tak to fakt dokáže každý. Takže není sa čoho báť určite.